Did you fuel wasted? Trophy, huh? Good. We can shoot together. That's what we want to say. Yes. Yes. 1, 2, 3, and yes. two shoot. No problem. Yes. Yes. You see, Peter?
Thanks. Thanks. I can't believe it. What? Yeah. Dobro. Posledním polovačky. Do posledku sme vlastne nevedeli, či dostaneme licencie na bivola, či vôbec sa vydáme polovať. Nakoniec mali sme už ísť pozrieť bivoli ráno o 7, ale vyšlo to až tak, že sme išli okolo 10, sme vyražali z kempu. Po nejakej hodine sme narazili na dvoch starých samcov. Zbadali sme ich, boli blízko auta, ale nechceli sme ani z auta strieľať, ani sme neboli dostatočne pripravení. Tak sme išli v podstate za autom, aby nás nejako nezbadali, lebo sme mali zlý vietor. Museli sme prísť k ním z druhej strany, čo sa nám aj podarilo. Dostali sme sa k ním na nejakých 50 metrov. Ale stále sme vylepšovali pozície, lebo v podstate nemohol som, o to chcel, aby som strieľal prvý. A nemohol som dobre zamieriť, alebo nechcel som ho chybiť. Ale nakoniec sa podarilo, strieľal to so mnou. Tak po prvých dvoch výstreloch, prvý sa mi dobehol, ale bolo jasné, že padne. Rýchlo som podal ocovi pušku, teda snažil som sa, aby strelil druhého samca. A nakoniec to vyšlo tak, že skoro nám nestačili ani patrony, ale chvála Bohu, obi dva samce ležia a sme radi, že sme završili takto posledný deň v Zimbabwe. Here we go! Congratulations, Peter! Yeah. Thank you! On the 7th day! 7 days buffalo hunt. And the last day of the just month. Imagine. Congratulations. You've got yourself nice buffalo. We are now looking at now the day goes by without having seen a buffalo. It's going to be hectic. And let's hope also the other guys are winning on the other side. Takže na posledný deň polovačky sa nám podarilo dostať licencie na lov buvola do Národného parku Wanga. A vyrazili sme síce neskôr, ale za nejakú hodinu sme narazili na dvoch starých, ale fakt starých samcov. Na nešťastie vodič zastavil pri nich, tak samozrejme, že odbehli, ale rádovo možno 150 metrov. Ostali v kríkoch seknuté. Odišli sme s autom ďalej a snažili sme sa s dobrým vetrom prísť k ním, čo sa nám aj podarilo na nejakých 50 metrov. A už potom to bola otázka dosť rýchla, len dobre zamieriť a najprv Tomáš strieľal, trafil prvého a ako sa rozbehli, tak mne sa podarilo strieľať na druhého. No a potom sme ich nejakými spoločnými silami dostrelili a máme z toho veľmi dobrý pocit aj pekný zážitok. Takže ďakujeme všetkým, ktorí boli s nami, Denis, v kompeni, Saro, ktorý to s nami zdieľa celé. Tomáš mi robil dobrého spoločníka, užili sme si to, takže ešte raz ďakujem. Servis. Full servis. Full servis. Good day. Yeah, good. Hunting? Very good. Palika, Slovak. Slovak division? Okay. No problem. But No. Kalinka. Okay, left hand. Yes. Lobuzdar. Lobuzdar. Takujem. Amarullah. Takujem. Lobuzdar. Lobuzdar. Buffalo hunter. Good. The one.
Že čo? Nože čo? Nože, či už ste na kempe? Kto? My nie, my ešte teraz ich kejpujeme. Hej, vieš čo, a keď sme si zobrali jednu flintu od vás? Zoberte, jasné. Jasné. Aj dve? A kde? Alebo môžem ísť aj s vami, ak chceš. Není problém. Ako chceš, ak my si poradíme, len tú jednu flintu, keď sme mali, to by nám pomohlo. No dobre, ja neviem, ako sme ďaleko od oného. Počkaj, dám... Ako by sme to urobili? Dám toho zverostrasu a zavolaj toho tvojho, že nech sa dohodnú, že kde sú, že či vám vieme doviesť pušku. No, dobre, dobre. Let's go. Go down, good. Good. Just hold on. Omishi shoot very good. Little brat, very good shoot. Good, Anya. Shoot.
potrič, Janke. Mr. Michael, you didn't want to shoot. There is your buffalo. The weight has been good. The waiting has been very good. Fish are very, very old. Very old. Very old. Look at the boss. Yeah. Very, very good. I mean, look at this. This is also just rough, isn't it? You look this boss. Yeah. There's the buffalo. Also very old and big boss. Yes, the boss is quite, shit. Yeah, very big boss. Old one. Huh? Old one. Yes. Old one. Ja som ustrelil asi na plúca, lebo bol nevý. Šakal. Šakal very happy. Tak začalo sa stmievať. Išli sme z takého miesta, kde sme nechali auto na pešo, za tými bivolmi, za nami sa... Za to koľko? Pol kilometra. Za nami sa objavili slony, tak sme si museli dávať pozor. Ja som najprv namieril asi 3-krát, ale potom som nemal dobrú pozíciu, tak sme sa posunuli ďalej. A potom som ho mal dobre postavené, tak som vystrel na oplatku a Rastio ešte jednu pustil a padol. Takže, dobre. It's very good, meat one. No problem.